Bývajte s prehľadom a netradičným komfortom. Prehľad a netradičný komfort bývania ponúka trojizbový byt o výmere 92,70 m2 s príjemnou loďou o výmere 4,78 m2, ktorý sa nachádza na 5. poschodí v atraktívnej polifunkčnej novostavbe retro s nákupnou pasážou vo vyhľadávanej lokalite Bratislavy Ružinov. Famózny trojizbový byt ponúka úplné súkromie, na poschodí sa nachádzajú celkovo iba dva byty. K bytu je možné si dokúpiť parkovacie státie v podzemnej garáži. Obytný komplex je ideálne umiestnený nedaleko od centra a zároveň na dosah relaxačných a športových aktivít v okolí športoviská, park, nákupné centra, jazero, školy, materské škôlky, športové štadióny, dostatok zelene. Všetky ostatné informácie nájdete priamo na našej stránke.